Ak teda vy, ktorí ste zlí, viete dávať dobré dary svojim deťom, o čo viac dávaš Otec, ktorý je v nebesiach, dobré veci tým, ktorí ho prosia. Matúš 7.11. Milosrdný Otče, ďakujem ti, že si milujúci a štedrý Boh, ktorý s radosťou dáva svojim deťom dobré veci. Dnes pre tebou predstupujem so srdcom viery, odvážne ťa prosím a úplne ti dôverujem. Viem, že každý dobrý a dokonalý dar pochádza od teba. Pomôž mi čakať s očakávaním, dôverovať tvojmu načasovaniu a rozpoznávať svoju dobrotu v každom období. Ďakujem ti, že vždy vieš, čo potrebujem a že ma požehnávaš viac, než si dokážem predstaviť. V Ježišovom mene amen. Ja vyhlasujem, že môj nebeský Otec mi dáva všetko, čo je dobré. Ja sa nebojím nedostatku. Boh je môj živiteľ a môj zdroj. Ja s vierou prosím a s dôverou príjmam. Každý dobrý dar a požehnanie je na ceste ku mne. Ja kráčam v Božej priazni, hojnosti a vypočutí modlitieb. Amen.